Ahojte, toto je posledné video v tomto roku, takže by som vám všetkým raz zaželal šťastné, veselé Vianoce a šťastný nový rok. A dúfam, že budete radi sledovať tieto videá aj budúci rok. Bude pripravený zase nejaký miniseriál alebo miniséria videí o fotbalových dresoch. A vrátim sa samozrejme k jednému veľmi dôležitému, alebo vrátim sa k jednej veľmi dôležitej téme, to je Ronaldo versus Messi, ktorý z nich je lepší. Takže aby sme mali čo robiť cez sviatky a vy, aby ste mohli nad niečím rozmýšľať, takže skúste mi napísať do komentárov, ktorý hráč je lepší podľa vás a prečo. A ja osobne nemôžem preferovať jedného z týchto dvoch hráčov, pretože tu bol stret zájmu. Obrovský stret zájmu by tu bol, ako by povedal náš pán premiér s lekármi. Ale, čiže pre mňa je Ronaldo lepší hráč, pretože hral za Manchester United, Messi je famózny hráč a môžem vám povedať úprimne, som rád, že som žil v dobe, kedy obidvaja hráči hrali proti sebe, kedy predbiehali jeden druhého rekordy a myslím si, že taká doba, neviem, ak niekedy nastane, tak to bude zázrak, že budú dvaja skvelí fotbalisti, že budú naozaj dvaja skvelí fotbalisti na tejto planete pobehovať a budú nám ukazovať krásu fotbalu. Dneska sa už ťažko nájdú takíto dvaja borci a bude aj veľmi ťažké ich rekordy prekonávať a užívali sme si tú dobu, keď boli obidva na vrchole, samozrejme ich forma klesa samozrejme kvôli veku, aj kvôli tomu, že už nie sú moc viditeľní, pretože jeden hrá v Amerike, druhý hrá v Saudskej Arábii, alebo v Katare, pardon. A, a to by bolo asi tak všetko, čo by som chcel k tomuto povedať. Čiže teším sa ešte raz, že ste sledovali moje videá tento rok. Je pravda, že som mal chvíľku odmlku, ale sľubujem, že v roku 2025 tých videí bude podstatne viac. A dal som si záväzok minimálne 50 až 100 videí natočiť. Tie videá budú, naozaj sa vrátim späť k tým dresom, k jednotlivým dresom, ktoré boli story zápasov, ako sa tie dresy menili, ako som ich získal a podobné informácie. A čo by som teda ešte raz zaželal, všetkým vám želám veľa zdravia, veľa šťastia, majte sa radi, poslúchajte, buďte dobrí, cvičte a robte to, čo vás baví, rozveselujte ľudí okolo seba, pretože to je to najdôležitejšie. A ak by som mohol ešte niečo dodať, sledujte fotbal, sledujte tieto videá a majte sa radi. Ahojte, teším sa na vás opäť o rok.